Takže vítame vás u ďalšieho dielu z Minecraft série. Momentálne sme tam, kde sme sa odlogovali naposledy. A chceme sa dostať naspäť na povrch, lenže musíme sa najskôr trafiť do našho domu. Tak, ale ešte niečo poťažíme, ne, brachu? No jasné, jasné. Musíme. Skúsime to tu pomrchať poriadne. Diamanty máme. To je základ. Bodaj bez diamantov by sa to ani nedalo. Tá je to hore, poď za mňou. By nám ich počorkoval niekto, tak... Zeberám ten kol. Kurňa, sorry. Zeber to uhlie. To čo mám za krompač, čo to tak vadí? Nejaký topku nejakú. Nejaký retardovaný krompač máš. Ty vole, to čo sa za jaskyne toto? Úplne divné. Fú, tu je čmajak. V ruskom filme, nie? Aha. Divné, tie točky ak si divne svietia, to je úplne podozrivé. Budem musieť nové štyri nainštalovať. Kto to tu takéto... Ale to sme išli hore, že? Ja už neviem, ja si nepamätám. Že by to chcelo nejaké ťaženie? Počkaj, bolo by dobré nájsť nejakú, počkaj, to sme sa prekopali. Jako vieš? Aha. Tak si budem chcieť robiť nejaký... Ježiši. Ježiš, čo robíš? Magore. Urobme si schody, počkaj. Aj tak to budeme potom znova ťažiť. I keď neviem už ani, kde bývame. To je to. Tak trošku sme sa stratili a zablúdili v tejto... Teraz choď aj tie hore a postupne to rozbíjaj. Ja tu nič nevidím a nemám torče. Ježišmaria, jak nevidíš, však tam je svetla dosť. Tudidididi, oh, kurva. Oh, ups. Tak. Uhni. Si debil, že? Vykop to tam. Ježiš, nie, za tým. Tak, chvála Bohu, ty kokos. Keď si debil, ako no, by si tam vodu. Tak ako som mal vedieť, že tam je voda? Rozkop toto takto, na dve kocky. Ďalšia voda. Samá voda, samá voda. Tu to bude väčšia sranda, pretože tu nám máme... Ja tu sme boli v tom, tu sme spadli do tej detoka, no jasné. Ja už si to ani nepamätám, kde sme. Čau. Ukážujeme to takto. Vykopeme sa hore. Schody. Normálne. Aspoň naťažím nejaký matroš, vieš? Aby sme si mohli potom normálne... Ja už som hore. Si hore? To jak to je možné? Bo som šiel cez tú dieru, ne? A ty si išiel cez tú dieru? Niekto musí byť... Našiel som železo. Dašť. Dašť? Mhm. To není dobré, to není dobré. Keď prší. Nezabudni, že nevieme, kde máme dom, hej? No tak to ja vôbec neviem. Ja si pamätám nejaké... Ja si pamätám nejaké tie... Nejak x300 či minus 300, už si to nepamätám presne, ako to bolo. Dori, no však to nájdeme nejako, kaj sme tu prišli hentadiaľ pravdepodobne. Poje hore veď, už sa už si za chvíľku tu. Však ja sa snažím, len trošku to trvá. Toto pokopať. Ježiš, nakopem ťa Doriti, dobre. Ono tu sneží? Poj. Nemám rád sneh. A ešte aj prší, no super. Počkaj, musím si to stišiť, lebo tu nebude nič počuť ani... F. No dobre, už to je dobre. Ani meké nie. Ani nie, ani F, ani C. Učorkujem tento strom ešte. Oh, hej. Že getting good, čo ti pere? Dobre. A teraz odkiaľ sme prišli, ty kokos? Neviem. To si ani ja nepamätám. Zezadu. Aj mňa sa zdať. Lebo sme prešli kilometre... To očakuj. No, očakujem to. Pozriem. Jen tam je niečo. No. Takže ako vidíme, prší. Toto počasie teda nemám odrad. Dúfam, že čo skoro začne byť pekne. Ešte zoberieme si ovcu, aby sme mali posteľ. O, skoro som sa utopil vo vode. Nemám rád tento dažď. Zoberiem sugar canes. Ale vieš, kde sme prišli? Nie. Chceš ísť do domu? No jasné. Čiže ešte mi ťažiť niečo? Fú, len ty si zase zdrhol, že? Ja som tuto kúsok. Ja som pri tej vode. Tam bola taká ovca, no. Bude za mňou. Dľa toho, kde si? Ja som tu na tej ľadovej planine. Len kde si ty? Že ťa tu nevidím. Že ona je veľká. Ale som trošku a už ťa vidím. Ja ťa nevidím pre zmenu. Tu padá snežík, padá ako v zime. Tu. Kde si?
Ha, Prdeli. tu si, tu si, tu si. Vidím nejakého sekého Stadia sa čokla vyvalujú. zasraného. No. Čokle? Čokle. Nie okle, čokle. Spravíme čokoládu. Akurát som na jednu vec zabudol zase. Náku. Natypni si. Neviem. Kde si? Ježiš Maria, ty máš tú orientačný zmysel fakt, aby som to niekedy stal do hlavy. Čo mám, mám, to proste stopky som zabudol, ne? No a čo, pojedeme. Nie, no a čo? Do behu, Ovčíku, jebaj. vôbec neviem, kde som. My sme To nerieš, nerieš. nepreplávali sme ešte vtedy tam takú, jak sa to volá, vodu, Vodu. ne? Jasné, jasné. Však tam idem teraz, ne? Jaj. Čakaj ja. Du. Sakra, akože nemôžem bežať. Ja mám malo... Máš nejaké meso? Ježiš, ty si nezobral nič? Mal som všetko minuté. Dobre. Lebo som ako sika... Lebo si ako sieka polamila a žereš meso do ryti, aké by to bola voda. Dobre, ideme, kde si? Zase sa mi stratil, ty utekáš beze mňa. Lebo ty si lama a ty nevieš niekoho nasledovať. Viem, obieham tú skalu, túto veľkú. Ale prd vieš. Na čo obiehaš, keď po nej môže vyškrabať sa? Ježiš. Normálne, ne? Však idem na druhú stranu hory. Rozumiak. Ty si lama, Hen tam Peter. nebývame, hen tam na tom ostrove? Jasné, že hej. Už ťa vidím. Lama. Čak prečo som tam asi išiel? Tam by sme mali ešte posadiť nejaké stromky. Máš nejaké sadenice? Mám také veľké prd, ale možno by sa niečo našlo. Hej, ja nemám nič, ty kokos, úplne čisto. No poj lama, Veď Peter. idem. Nasledujem nejakého psa s veľkým chvostom. A zdutú hlavu. No, to ja vidím skôr nejakého z prstého lva. Musíme si na Neviem. budúce nejaké loďky postaviť a pristáva a také kraviny. Však to sa všetko postaví len. Tu je nejaký dol, čo to je toto? No Poď ja sa tam. to idem práve pozrieť. To som si ani nevšimnul. Ako si tam zateká voda sa mi zdať, ne? Či? Jak keby tu niekto grifoval. Nejaká bugnutá voda. Lama lamerská voda. Dobrož. Vypol som vodu. Tu je taký veľký prd. No to vidím. To je taký, taká užinka. Nechceš Čorkni ten spraviť strom. kúzlo? Jaké kúzlo? Na počasie? Môžeš, urobme také kúzlo. Lebo toto počasie není moc príjemné, nemáme ho radiácia. Ty ho vieš? Ja Ja mám nie. vedieť. To... Kuzliko, enter. Už to je. Á, dobre, Radiujete na nič to sa krásne nestalo, počasie. iba kléte mi už o svoje magické moci. Viem čarovať. A už sa to tu roz... No, vidíš Mne to. to tu vyzerá krajšie, zabij tú svinu. Načke. Ježiš, ja som tam nehal tie sadenice, debil. Ježiš, kde ideš? Zabij tú svinu. Kuzelník Mario. Počkaj, ty kuzelník. Tú sadenicu potrebujem, nie? Čak si ich Potrebujem si ich zober. pobrať, aby som si mohol konečne stromky zasadiť. A mohol si svoj dom vysnívaných snov postaviť. Do Nie, že vysnívaných som snov. kúzelník, ale som ešte aj básnik, vieš ako. Hen tam vidím nejaké Hej. iron, či železo, či čo to je uhlie. Naťažím uhlie momentálne z Vidím, vody. že tam čo si kaž špekuluješ. Vykopeme Kokos, čo si všetko, postavíme všetko. toto nejakú halus, proste, neviem, rozmýšľam. Však tu budeme, veď to poprtkávame tými podzemnými tunelami, ako som hovoril. Riti. Ale mosty by sme si mohli postaviť aj. Veď ešte nemáme ani Však dom, dom, ja kto už viem, že cestoval most. most. To sú ďaleko siahle plány, nie? Čo si myslíš? Územné No plánovanie, veď kus. jasné. Tak na jednu sériu to stačí, ale ešte keď nehráme, vieš, ako mimo hry, tam. Otočenia. Stromček, stromček, ha, teraz sa skosím, už to nebude stromček. Musím tie sadenice potom. Deťatko jedno. Tie sadenice musím... Kde máme Tam niekde house? dolu, ja neviem presne, si to nepamätám. Everybody in the house. Mám sadeničky, tak ich odrazu nasadím, aby sme mali... A už viem, kde máme house. Nasadím tu sadenice, aby sme mohli potom postaviť dom. A teraz ideme čo robiť ako? Čo si mal v pláne? Ideme do domu. Do domu a čo v dome? No, vykopeme viacej. Tu je divaj, že uhlie. Uhlie. Dobre, treba spraviť Z podlahu. čoho? Vypaliť stone. Máš to stonu? A máš A dosť máš tu dreva? sadnice? Mám, ja som ich dal sadiť už. Sice hore nahore, to som nemusel dávať hore nahore, mohli sme to dať u seba dolu. A však u nás dolu vyrastli už tie stromy, ne?
Sa mi tak vidí. Vidíš tam pokoza zasad nové. No a dívaj, dva sú tu. Dva, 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 dva stromčeky. Marsupilami. Ja keď dám... To čo je za strom toto vsadení do zeme? Vykoste, vykoste strom. Idem to vytendovať. Potrebujem sadenice, drevo, uhlie a všetko možné. Odkaz si, ty kokos. Ešte mohli sme natiažiť ten obsidian, my debili. No debil, a ty sa tak strašne rýchlo ponáhľaš, že to naspäť, chápeš? Nakopem ťa do ryti. A nevadí, ešte ho nájdeme nekedy. No my sme potrebujeme ten nether, že? Skoro som drbol dolu, ty vole. Skoro som drbol dolu, ty kokos. Som sa skoro posral teraz. Vieš čo, teraz premyšľam? Ako sa robia sandstone stone slaby. Iba stone slaby? Tri vedľa seba. Tri vedľa seba tie. OK. Zdať, ja nie som si istý už. Je to tak? Hej, hej, ide to. Ja si to tiež nepamätám. Ja si to pamätám napríklad, keď som to robil na tom jednom českom nemenovanom serveri, vieš, kde sme hrali tam rakači, čo sme stavali. Naposledy tam, ale ináč si to nepamätám. No bežím ja rýchlo do chalupy, dám tam sadiť tie stromy. Dá ich posadiť, lebo ich budeme potrebovať na vypalovanie haldu uhlia. Haldu potrebovať. Haldu dreva. Začína noc do ryti. A je to nastavené na dvojku, tak. Neboj sa. Chováme sa, skoro som sa zabil, skoro som sa zabil. Zase? No? to by som nebol ja, vieš? Na strominom tu sú, ale oni jaksi nerastú. Prečo nerastú? Prečo tie dva nevyrastli? Lebo sme tu málo, ty valo. Myslíš, že to je tým? Oni rastú iba vtedy, keď si online, nie? Nie, že online, ale že... Ale že lama, že? Keď si tu, bude tu divoký les za chvíľu, idem vykosiť ten strom. Začína mať strach. Lama pitekus. A nemáš mať čoho. Z pána creepera a z pána zombie. No, za nejaký zika zvuk. Mi radi hašiš, alebo kokain. Coke, že kokain je v tom. Drievko, drievko, drievko. Pališ? Urobil si podľa hudy, si to robil zase stonu? No, vyzerá to zvláštne. Prepaľuješ to? To sú naše celoživotné zásoby stonu a dreva. Ja mám to, aj vlnu, aj uhlie mám. 49 uhlia máme. Ja idem ešte očekovať to. Hej. To... Ešte sa nám toto vypaľuje. O, Enderman, Enderman, do prdele, tam hore, tam hore, tam hore, tam. Tam hore, tam hore, tam hore. Kde? O, on sa na mňa pozrel. Na mňa, poj. Poj, kamarát, on je zlatý. Ohohoho. Za tebou, za tebou. Ma zabije. Chceš do neho valiť, počkaj. Kde je, kde je, kde je. Jupi. Fú, ostalo mi srdiečko. Zober si meso, na. Pol srdiečka. Máš meso? No, máš mám mini sa. Barak? Dám ne, to do trúdy. Chvála Bohu, neprežil to. Budeme musieť tie steny porobiť ešte a vykopať si nejakú miestnosť. Chvála Bohu, že to neprežil ten Enderman. Vykopať miesto znatrž nemusíme, bracho. Nejakú pokladnicu. Ja viem, ale akú? Aj mne. Počkaj, tak práve kopem. Kúpej. Čo si našiel? Máme tu aj bazén, chalan. Stačí ho len obtentovať, ne? Upravíme ho. V baraku? Bazénovú miestnosť. No. Dívej sa, dívej sa, nič. Dáme si pár častí takto. Stonu vykopeme. Tuto musíme dať ešte stone, ne? Prepaliť to. Nie, to už nepredlžujú. Ja to už nebolo tam na predlžovanie. Tiež tentoka, matoch. Na čo som tam dával asi tie stone briky, keď už som to nechcel predlžovať? Chuj, a ja jeden. Som chcel toto, ne? Že tam dáme túto, jak sa to volá, toto čo je na stene, toto. Tuto. Stone brick, či ak sa to volá, tak, nie? Čo tam kopeš? No. A kde idem vykopať aj, na truhly? Lebo takto sa to už nedá. Tu je stone. Musíme sa zbaviť, ale nerob steny zo stone bricku. Ja aj takto sa asi nedokopem, no dobré. No, to bude okno. To si potentoval.
Stále noc, akurát sme uprostred noci, bratem. Tud. Nech sme uprostred rána, to je však jedno. To. Tu si čo vykopal, či nič? Á, jazerko, aha. Teoreticky to môžeme urobiť takto. A... ešte čo som tu chcel porobiť? Tuto to skúsim, do tejto časti. Musím ešte nejaký piesok natažiť. Doríti, to čo je? Takže mi praskli oči. Doriti! Už som našiel, bracho, i miestnosť na izbu. Dáme si tu vratka, jak dosť to doli. Našiel som tvoje uhlie. Ono mi to dáva XPčka. No jasné, že ti to dáva XPčka. To je big výhoda. Keďže ja neviem enchantovať. Uhličko, uhličko. To sa naučíš. To sa nenaučím nikdy. Ja si nezapamätám. Naučíš. Tak to, nakoľko to chceš? Neviem, síce to je jedno. Proste kopem, to kopaj, kopem, kopaj, kopem. Kopaj, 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 kopaj a neza. Ty sa zadrbávaš. Ja nie. Ja hľadám piesok nejaký, ale tu asi nájdem veľký kaka. Na okna? Aha. Bodaj by sme našli nejakú pláž a tam by sme ho mali kvanta. Pod vodou ho je pod dosť. Vodou? Prečo? Ja kopem pod vodou, len po mne strieľa nejaký Jaj? Skeleton zrovna. Tvojom, že tu po mne nebudú strieľať, lebo ma šlak trafi. No poď ti, Gentofles. Brontofus by to mal byť, ne? Po správnosti. To je kokot, to je kokot. No už chcipni. Nemáš. Daj si tam to, troncium. Čo si tu mám dať? Troncium. To čo je? To je strongman, ne? Du, trošku som to zväčšil. Došiel mi ďalší krumpač. Už nemám. OK, dám vypaliť tento piesok, čo som natežil, taký kusiček, takú zver, musím. Ty čo si tam pre Boha urobil? Dobre. Ježi, to je okno? Okno. Jež... Ja to mi bude fúkať do baraku, ty vole. Teď počkaj, to sa potrebujem si vyrobiť to tentoka. Jak sa to volá? Máš šip v hlave zapichnutý. Ja viem, však ma strelil skeleton, ja mám s tým šipom šťastu. Minule si ich mal v prdeli. Tak to idem si toto ka poťažiť. Zakúril som crafting table. Si zakúril? Akú má vydrž? Neviem, ale moc dlho nie. Paradička, paradička. Toto som to trošku zväčšil, tu už asi nachádzam... Asi vyšší strop, že? Aha, ešte o dve kocky. Dve kocečky hore. Viete, dnes sa nám nejako nechce, lebo ideme do roboty za chvíľu a... dá to zabrať. Moc sa mi tiež nechce. Ty kokos, že by bolo večer. Ale túto časť sa pokúsme upnúť ešte teraz, do obeda, aby ste si to mohli v kľude pozrieť. Máte sa teda na čo tešiť. V budúcej časti, čo plánujete? Absolutná nuda, že? Žiadne vtipy, nič. To teda fakt nemajú. Zdvihol som to bracho o dve. Ja si pamätám taký úplne megadol, keď som robil kedysi ešte. A ja? Oh, tam už nie. To bude truhlicová miestnosť. Alebo ten dom tiež, to sa mi ľúbilo, ty kokos, taký dom si postaviť ešte raz. Kurva, fú. Lid, hekej. Čo? Z niečo mimo okno. Tak mu držku, dodaj do držky. Tak keď mi až vybuchnú si... A nad nami je nejaká voda, mi tu tečie, ako si ka, zateka. Nemáš lopatku? No, skoro minútu, však si vytvoríš. Nechcem železná, mne stačí tá toka. Tadá, to vieš, na ten, jak sa to volá, ten matoch. Zemín, je, do prdele, tak toto som posral, toto som posral. Fuck you. Vysvetli mi, čo si ti niekedy toto sa posralo teraz sa to posralo. Teče mi do baraku. A hutno. Ale kudy nie môžem tam dostať. Hutno. Ah, chvála Bohu. Už neteče. By ma prdlo, keby tieklo. Rovno nad nami je nejaké jazierko. Lochneské s príšerami, no.
Hej. Úplne taký maras proste. Preteká tam Jessica, tam by si... Sadenice. Nahodiť potom. Uvidíme. Čo Kurva. zas? Tak čo tam Nič, udržuješ? Tam nič. robo okno, kurník som ti vravil. A máš ten piesok? No tak Tam to vypadol vypal. čosika. Ale asi ho nebude dosť. Budem musieť naťažiť. Niekde, niekedy. Tududu. Robím balkón, vieš, nakoniec Balkon? toho. Ježi. Mal si dato finsku, finglas, ty eli to. No už keď už je toto, no ale. Hej, a teda to nám tu budú chodiť magory, ne? Vidíš, zdorite, nepredať sa mi pod nohy. Hej, už Už je si vykopal vykopaná. tú miestnosť? Ešte potrebujem tú lopatku, akurát si idem urobiť, počkaj. Tá, jak sa robí lopatka? Ty... Ľudský. Ľudský. Urendiririririr. Máš Dobre, balkón? balkón, balkón máme. Taký Ty vole, provizorný. Tým to ide parádne, ty kokos. Kde si dal Jaký ten stone? stone? Neviem, asi som ho, asi ho mám v To si inventári. bral. Sekundu. Inventár, tu ho mám. Daj mi Na ho. čo potrebuješ? Na Tak ho hlavu, na máš, hlave. tak si ho naser. Trošku si pridám toho zvuku pre zmenu. Keď už Vyserám si neprší, ho, neboj začína sa. nám krásne ráno, bracho. Paradička, paradička. Lepšie to byť nemôže. Tududu. Ale môže. Tududu. Dookola si to, a tu sa nám vlastne nedostane nič, lebo tu si to skopal, aha. Akurát svinia je dolu. Jej, som to poslal, teraz som to obišiel. Toto tu odrazu skopil. Vybuchol pri mne creeper. Au, au. Dúfam, Nie, že som ten, dolu, nezlikvidoval dolu, balkón. Na šťastie. Prosím, mám zobrať ten sugar cane? Zeber. Všetko zebereme, všetko zasadíme. Že sa vôbec pýtaš, Kde čo bylo, mám ako sa tam zobrať. dostať? Á, tu je schodisko, ale to je úplná halus, ako to tu je urobené. To bude úplne parádne, to zakombinujeme do toho. Mi to prípada, že začneme stavať náš pôvodný projekt Asgard. A je to aj na A. Nie. No, parádne si to tu spravil. Dal si to, to aj už po bolo dve, či dosť. iba po jednu. Paradička, paradička, paradička. Po dve. No, Vidíš, mohol debil. Som dať po jednom. Aj... No čo, jednu miestnosť, no prežijeme. Tu za tým niečo nevieš. Tam je hora, tam by sme mohli pokračovať v ťažení. Aj toto chceš vyťažiť? Ten je Ničo. Ten pasík, čo tam ostal, toto? Vieš, ja robím toto, Čo? dve. Jaj no. Tak, je to hotové. trochu Dobre, si to tu počkaj, osvetlí. kurde, nezavadzaj mi. Osvetlíme, Všetko počkaj, bude. všetko bude. Čo môžeš... Nejaké miestnosti ísť ešte kopať na Tuto nemám, ubytovanie, na chujoviny. O, rozmýšľam, odkiaľ to natiahneme. A kde? Či odtiaľ to, alebo... Tak tu bude A odtiaľ bazén, toto hej, tu natiahnem. Bude bazén. Tam a tam. Dobraš. No, urobme si tú miestnosť. Počkaj, jedna truhla, druhá truhla. Sem budú dvere. Sem budú dvere. Sem budú dvere. To bude naša ubytovať na spálňa. Tiež tomu urobím okno, ne? Až nakoniec. Tu budeme mať veľkú miestnosť takú. Mhm. Zatiaľ dočasnú. Potom si postavím barak niekde vonku aj. Aj pre prenosné tieto. Vypni si mikrofón. Počkaj. Ježiš. Kokot starý. Ja som nevidel, že tam sa prekopem už ku tebe rovno. Tak iba jedno môžem odkúpať. Nevadí, tak iba jedno. Tam si môžeš dať obrázky, alebo ja neviem čo. No veď preto. Ja dám tam. Čo tam nadávaš, tam rob radšej. Čo máme 20 minút, ty vole. Ticho buď. Hej, tak to no, môžem čo tu ukončovať. Tak to dorobíme už tých pár miestností.
Otázka, jak to potom nazvem. Však hej. Neviem niečo vymysliť, musíme. Toto ešte mi poď pomôcť vykopať. Ja kopem, Veď kopa, ja kopem. to tu práve dám dokopy. Moje krompáčiky, krompáčiky sa mi lúskajú. Máš ich? Mám tie Dobre, točky? parada. Mám. Kokos, to je neskutočné... Neskutočne veľa blokov. Tak to som nehral, už ani nepamätám, keď to tak vezmem. Bože, Tak on tam to daj musel ten dobre stone kopať. pre pána, Ježiš, no, to to je je jedno. kopať. To je Ešte mi debil, to je zrušíš tu debil. ten torčku mi tu ruš. Koni, nakopem do riti. Ja som budeš vedieť, kde sme, ne? Tak to viem. Miestnosti. Sranda. Robme, ten Minecraft teraz začal baviť, ako zika. No, úplná sila. Hej. Lepšie ako sa s game stalo? modom, vieš? Ale idem stavať nejakú takú katedralu. Mhm. Teraz, vieš, ako som ti včera ukazoval. Dlhodobý projekt, taký mesiac tu budem na viem. To možno makať, ak neviac. A potom uvidíme, čo z toho vznikne. Parararam, dneska toto ťaženie, to je tiež na mraky. To je na hlavu, Otázka, nie na aké veľké mraky. to chceme. Tu du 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 tu to bude spálňa, alebo niečo také. Neviem, čo robiť, čo robiť, čo robiť. Ako si to tu porobil? Ty vole, hneď to tu vyzerá lepšie. 2, 2, 2, paradička. Tu si dáme, tuto si dáme okno a tu budeme výdajku, ne? Výdajku? Môže byť. Na obedy, alebo tak. Hej. Koľko blokov, to srandovne, no, došiel mi krompač, ďalší. Musím si vytvoriť, musím si ich urobiť viac, lebo to ak si než vláda. Dobre, bazén máme, miestnosť na truhli máme, máme, no máme. Tam je miestnosť na truhli. Vyrobím si radšej tri tie krumpače odrazu. Stromy už vyrastli, môžeš ich pokosiť. Idem ich rýchlo pokosiť, dám sa stromy, znova, hej. Nové. Tu sú neni žiadne? A tieto nevyrastli, iba tento, tieto tmavé nevyrastli. A hore, nahore. To je sila. Halus, prečo nevyrastol len ten strom? To je debil. Lebo sa mu nechcelo. Kde to som? Kde to som? Rýchlo tie sadeničky, rýchlo. Mám sadeničky? Nemám. Ideme ešte na, na tú horu, tam ich pokosiť. Rýchlo, kým jen tam popadajú sadenice. Mm-hmm. A potom ich zasadím všetky dolu. Ale nechápem, prečo nerastie to tmavé drevo. Ja ju nerob. Rastie, strašne no, pomaly, nie že pomaly. Aha, ne. Tu je to tmavé drevo, neboj už nám narastol jeden strom tmavý. Či to je bledý? To je bledý. Tididi, drevo, drevo, drevo. Podobná dočasná. Chalúbka, no? Už dlho nemal. Chcem potom nejakú... Zase potom nejaký jaká barák dočasná postaviť, stala? Nejakú vilu. Časom. To si môže postaviť na kopci, ja si budem toto zaladovať. Ale budeš musieť farmarčiť a také kraviny. Rýchlo, rýchlo. Všetko pod zemi. Pod zemi a na vonku nič. No a čo, na čo vonok potrebuješ, ak tu sa poprekopávame do ďalších vecí, časti a... sa je chránené, že? To je to. A tu by sme mohli potom nejaký most natiahnuť na druhú stranu. V ďalšej epizóde, v niektorej, keď budeme stavať. Lebo to sa ani bohovi nedostanem. No, môžeme. Musím sa ale obchádzať zase. Tu je strom jeden. Ale žiadne témy nespadli ešte, jedna sadenica čierna mi vypadla. Jedna sadenica, je to tak možné? Do riti, toto není možné, lebo iba jedna je vypadla. Je to možné. Viac ich nevypadlo. No. Máš to tam vykopané? Toto je úplný brutál, keď sa dívam dolu, že som na nejakom vyčlenku. Hore, ty kokso. Au. Už som dole, hlavne už som dole, dole. Už sekundu ešte tam sadí tie stromčeky odraznú, keď už som tu. Tu zase začína deň zapadať? Doriti, to není dobré, to není dobré. Dneska som spoznal pána Creepera, že Creepera Endermana. Zas začína pršať, je to tak možné?
Ja som jedno... No nič, budeme to musieť ja ukončiť. Som jedného creepera dneska spoznal. Počkaj, dám sadiť. Hej, dobre, ja dobre, práve dobre. Vykopávam ten bazén, ja dávam sadiť. Vykosím toto drevo a tým pádom ukončím túto časť. V podstate, idem k tebe ešte, sekundu. Zas ten zvuk. Ešte musíme naštovať nové verzie shaderov. No takže týmto by sme sa chceli sami rozlučiť, ukážem vám ako to vyzerá, tak toto je dokopané nejako. Táto miestnosť je takto zatiaľ, provizorne. Divne. To sa ešte všetko robí. Tu máme balkoník, balkoník. Je balkón. S výhľadom na more, tam bude prístav. S výhľadom na more, tam bude prístav. Naše veľké plány. Ty si tu urobil aj takú markizu? Á. No. A tým pádom by som chcel túto časť ukončiť, snáď sa uvidíme v ďalších častiach. Keď sa bude dariť, keď nie. Aj tak sa uvidíme, takže tak. Keď sa s vami ľúči Clayton a Axelko, pozdrav, ne? Čus, čus, končíme. Čaute. Čus, čus.